Reklama. V dnešnom vydaní denníka Plus jeden deň sa dočítate. Obľúbený herec Stano Dančiak odložil operáciu očí podľa rád Veštkine. Hoci bol pred pár dňami pod skalpelom, zrak sa mu stále nezlepšil. Nehorázne, ex-minister hospodárstva Jirko Malchárek krátko pred odchodom z funkcie urobil poriadny kšeft. Súkromnej firme dohodil zákazku za viac ako 150 miliónov korún. Vulgárne celebrity a ich pamätné výroky. Tie najväčšie šoky posledného roku zo slovenského showbiznisu len u nás. Čítajte dnes vo vašom denníku Plus jeden deň. Reklama. Inzercia. Slovenská filharmónia pripravila množstvo sviatočných koncertov. Zažite nezabudnutelné chvíle so svojimi najbližšími v Bratislavskej Redute alebo ich prekvapte vstupenkami na vianočný, silvestrovský či novoročný koncert. Darujte originálny hudobný darček. Informácie nájdete na www.filharmonia.sk. Firma Almatex so sídlom v Bratislave na Ostredkovej 1 ďakuje svojim zákazníkom za prejavenú dôveru v uplynulom roku a svojim klientom želá príjemné a pokojné prežitie vianočných a novoročných sviatkov. Slovenský rozhlas ponúka záujemcom do nájmu priestory bývalej reštaurácie, kaviarne a príslušenstva o výmere 536 m2 v objekte Slovenského rozhlasu v Bratislave, vchod zo Žilinskej ulice číslo 4. Technické informácie získate na telefónnom čísle 02 57 273 230, kde si môžete dohodnúť aj osobnú obhliadku. Kalkuláciu ceny nájmu, energií a služieb s nájmom spojených, ako aj podmienky nájomnej zmluvy získate na telefónnom čísle 02 57 273 604. Bývalý nájomca ponúka možnosť odkúpenia inventáru a zariadenia. Informácie získate na telefónnom čísle 0903 243 843. Inzercia.